No ako môžeš lepšie precítiť zrče, keď nie na parkingu 10 metrov od neho, 24 hodín do dňa na zrče. Peklu. Dámy a páni, začíname zrče, máme takýto úžasný parking zadarmo, neviem čomu sme za to vďační. Za to, že sme takí dobrí na tom Eurotripe, tak stále máme taký výborný parking. Ale tu na to je isto výborný, nie vedľa toho šialenstva tu. Hodina tu sa baba topí. A tu sa robia svaliny doproti. Ja, dobre postaví. A my nič? My nič. My potvičíme až doma na Slovensku. 4 hodín začína tu pomaličky zabáva a dnes o 5 ideme na EKGčka, čiže slovenské zastúpenie na zrče. Sám som zvedavý, čo nás tam čaká. No, ale tak to sú poriadne tlaky. Jak to tu začína o 12. po obede, tak končí to tu vlastne také jej. Fú, neviem, či to má koniec. A teraz sa máme stretnúť s človekom, ktorý vážne zasiahol do tohto Eurotripu, ktorý vybavoval Garham, čiže náš manažer. Čo čeky? Jeden dôležitý a správny chlapík nás tu čaká a s ním zoznavíme. Vidíš ho tu niekde? Už sme tu na... On nás v podstate riešil do Garhamu. Hej, mne už predtým vybavoval nejaké kluby. A je brutál, že sa tu nastretneme. Úplne masáker, vieš, že ovplyvnil trip a je tu na... Si mu volal? Hej, volal som si teraz pred chvíľou. Volá sa Ondrej a neviem, či není pred papájom, lebo toto je jeho veľmi obľúbený klub. Tam sme boli dva večere s ním, u VIP nás trošku zobral do pohody. Hej. Ondrej už vo vnútri, uvidíte ho až vo vnútri a ideme na to, EKG. Je 16.59, o 17.00 má začať, takže akurát ideálny čas sme tu. Ondrej je tu!
robiť ešte, ale idem to skúsiť na druhú stranu, že možno nájdem nejaký Slováko. Kde si náhodou zo Slovenska? Tu, tu asi nie. Ale možno, tu nikto nevyzerá jak zo Slovenska. Ale skúsiť. Majte, odkiaľ ste? What? Where are you from? Switzerland. Ah, you can say hello in camera? Hello. And you? Hello. Ešte na 12. Hej, no jasne. Ale povieš, to musíš ísť cez Slovensko, vieš.